Určite aj ty si hľadaš kamarátov, ktorí ťa chápu, ktorým ty rozumieš, s ktorými ti je dobre. Je to akoby zakodované v našej DNA, že potrebujeme ľudí okolo seba. A týmto máme obrovskú možnosť, pretože títo ľudia môžu ovplyvniť to, kým sa stávame. Keď som mal 11 rokov, tak som začal chodiť na mládež v Bardejove. Neskôr, keď sa vytvoril klub, čiže Dorast, tak som začal chodiť aj tam. A to bolo miesto, kde som mohol spoznávať Pána Boha viac, kde som mohol spoznávať to, ako ma miluje a mohol zažívať to, ako sa o mňa stará. Ale hlavne som tam mohol spoznať svoju rodinu, svojich bratov a sestry, s ktorými to bolo zaujímavé zažívať, alebo skôr bolo pre nich zaujímavé zažívať mňa a znášať ma, ale oni to s láskou zobrali a prijali ma a záležalo ich na mne. A potom postupne ma aj s láskou napomínali. A napriek tomu, že to robili s láskou, tak to bolo pre mňa ťažké počúvať, ale vďaka ním som sa mohol stávať mužom, aký ma Pán Boh chce. Konkrétne pri chalanoch sa za seba modlíme a stojíme za sebou. Zisťujeme, čo práve prežívame a pomáhame si. A to je opísané v Galáckym 6. kapitole 2. verši. Navzájom znášame svoje bremená. Spája nás Kristus, je našim centrom a môžeme si absolútne dôverovať. Môžeme byť k sebe absolútne úprimní a to je niečo ohromujúce. A pred rokom, keď som prišiel študovať na vysokú školu, tak bolo úplne prirodzené, že som si išiel na zbor, v ktorom budem môcť poznávať Krista viac. Na druhý deň som zobral mapku a išiel som vyskúšať prvý kostol. Napriek tomu, že som v ňom nezostal, tak momentálne mám iný zbor a cítim sa v ňom úplne skvele. Môžem v ňom Krista spoznávať viac a chodím aj na skupinky, ktoré máme raz do týždňa so študentmi. A môžeme tam spolu niečo, najprv si dáme nejakú chutnú večeru, potom trošku porozprávame a potom ideme študovať Bibliu. A okrem toho sa stretávam aj s jednou rodinou, alebo konkrétne s otcom tej rodiny, ktorý mi môže radiť, ako on sa zachoval v podobných situáciách, ako som ja, alebo ako sa teraz správa ku svojej manželke, ku svojim deťom, ako ich vychováva. A je pre mňa krásne vidieť, že investuje do mňa čas, aj keď vôbec nemusí. A opäť preto, lebo Kristus je našim centrom. Chcel by som ťa teda pozbudiť, aby si prišiel na mládež, alebo na klub, alebo aby si niekoho poprosil, či by s tebou nemohol mať skupinku. A možno si teraz nie si istý, že či tomu všetkému veríš a či môžeš prísť, keď si nie si istý, či to vôbec je pravda. Ale chcem ťa pozbudiť, že ani učeníci si neboli istí. Aj učeníci pochybovali a dokonca jeden si bol tak neistý, že ho nazvali neveriaci. Neveriaci Tomáš. No napriek tomu, Tomáš to skúsil. Tomáš nasledoval Pána Ježiša a jeho život bol zmenený. Skúsiš to aj ty?